Tak, dobre, takže agility, trénerka agility. A ťapka ti nosí aj Japon. Ale furt, počúaj ma. Aj noci, ja sa v noci o tretej zobudím takto a ona... A ja, že nie, to sa mi sníva ona. Ona ide stále. Naportuje so špakom, so všetkým, čo človek zahodí. Raz mi doniesla aj exkrementy, po druhom psovi zoschnuté. Naozaj zoschnuté, že takto veď hoď mi. Prečo mala pocit, že ti to urobí radosť? Ježiši Kristi. Valer! Bez keď ti niečo prinesie, tak ja tiež našej mačke neviem vysvetliť, že mne myši nechutia, nech mi to nenecháva pred domom. A to je niečo iné, Valer. Mať mačku a psíka, to môže povedal stále. Povedal si mi Valer? Áno, práve si mi povedal, že ma tešia exkrementy, ako ti mám povedať, Valer. Toto kolo budeš Maja. Á, dobre, v pohode, nehábim sa za ňu. Len nie Robert. Prepačte.